Tu je Matúš a vítam v dnešnom ďalšom let's play. Je to z hry GTAčko, historicky pri let's play a budeme hrať multiplayer, takže online. A tak, no takže môžeme začať. Čiže tu mám svoju kročku, tu je náš house, my house. No takže zoberieme si iné fáro. No a tak, ja vám dám trošku hlas, takže tak. No takže sme tu a tu je naša kroska, tu je náš Ford a tu je naša rýchla motorka. Takže zoberieme si ten Fordík a poďme niekde inde. No takže v tomto Forde je to dobré auto, ja som si ho kúpil, takže nie je čornuté a vidíte, že mám Dinsmove Black. Je to rýchle auto a aj zároveň silné, takže neviem, čo by som tu mal hovoriť, ale pozrieme sa, že či nie sú nejaké tie misie. Ja to je tým tam. Dobre, tak dáme si pozrieť misie na LTCčko, to je tým, že rakety versus auta, alebo také proste dopravné prostriedky versus nejaké tie zbranie. Ten tým, čo má zbranie, je na plošine, druhý je v tých autách a oni... No však uvidíte, to je jedno. No takže vidíte, že nám niečo tu našlo, hneď si tam ideme a už sa portujeme. Ja vám to strihnem. No takže dal som intro na GTA 5, takže tu je GTA 5 a za chvíľu si zahráme za 40 sekúnd. Takže v tej hre ide o to, že keď vidíte túto plošinu, čo preskakuje auto, tak jeden tým, mne sa zdá, že tým 2 je v autách a tým 1 je na tej plošine, ale to sa vždy prestriedáva. A musí tým v autách musí zraziť tým 1, ktorý je na plošine, ale zase tým 1 musí zostreliť tým 2. No takže, túto mapu vyrobil sa mi zdá, že Rockstar, ale ju pozýva Kino Casino 800, 83 level. Ja som ADS Quert 130, tu je náš tým, my sme tým 2, takže asi začíname v autách. Takže tu dám face LAN, že keď vyhrám, dám ready to play, takže som unready. No a už sa to začína za 4 sekundy. 3, 2, 1, 0. Takže ja vám to strihnem. No takže sme už tu a nastupujeme do toho auta. No a my sme tým 2, takže mám skoro driving skill 100%. Takže tu ide o to, že oni za chvíľu začnú streľať. Asi. Takže oni majú dačo iné než pištolky. Áno, majú dačo iné. A mne sa zdá, že to je samopal. Asi áno. Takže zdrháme. Táty si somar už ma hitli. Takže poďme na ľudí. Mne sa zdá, že oni majú asi pištolky. Že by. No tak uvidíme v druhom kole. Jeden čas v kole je 5 minút, no ale zas. Chamo. Až ani sa neoplatí skočiť. Bože, ja som asi už mŕtvý. Viete, že do mňa pália jak život o 106. Vidím, že to zabudli odstrániť autá. Že to mega sranda. Že musíme navočiť na nich. Tak to ich prevočili trošku. No skoro do bomby sme buchli. Takže makáme ich, zdráme preč. Po čase ja si idem teraz vymeniť auto, lebo už mám ultra mega dostrieľané. Že tu
tu zabočíme a vymeníme si auto rýchlo. Dobre si rúžové, lebo rúžo je žužo. Poď. Čo opäť mám auto, nové auto. To tam už bolo všetko dostrelané, bolo to zlé. Vy si musíte pozrieť aj na mapke, kde sú tí... Dobre, tak ma zabili. Takže ja vám to strieľam, keď budem ja strieľať. No takže sa to už načítava. Tu je druhý kamarát. Takže my máme už len jedného a oni sú dvaja. Takže tým dvami sme akože traja v týme, oni sú len dvaja. Takže my sme nikoho nezostrelili. WTF. No takže jeden spadol sa mi zdá. Hej, spadol. On ide meniť auto. Jop. Takže ja vám to opäť strihnem. No takže v tomto kole sme prehrali. Nevadí, ideme na druhé kolo, ktoré my budeme ich strieľať. No takže začína sa druhé kolo. No takže zozbierame si všetky zbrane, čím viac. Dobre, my sa tu ukryjeme. Jeden tam už ide. Beriem ďalšiu do istoty. On si vymenil auto, vidím. Takže my sme spadli takže ja vám uvidíte, keď už tu bude druhý hrať, takže za chvíľu bude druhý hrať. No takže my sme už len dvaja, oni skáču, no takže my sme už dohrali, on nás kikol, takže neviem prečo, taký somar asi my vyhrávali, čo sme aj vyhrávali. No nič, mám sticky, takže to dáme sem. Takže my ideme ešte na jeden snajper, že teraz budeme hrať sami s snajperkami a druhý bude opäť autár. No takže tak. No takže sa to už začína. Super. No takže mapa je takáto. Vidíte, tu sú snajperky a tam sú auta. No takže dáme na rádíko. Takže už sa to začína. Radio VRB, Launching Station. Takže no takže tu je náš tým. No takže vidíte, tu sme my. Naša postava v okuliárkach. Takže tu sú to tie snajperky. Si ich zoberieme pár. A mne sa zdá, že teda pôjdu autá. Takže
bola ale tesná. A tu kto nám tu ide? Taký pán. Idem k ním dole, či? Áno, idem. Dostal! To rytí, tesná. Pozor! Pozor! Čo tu je takto s lietadlom? Tam ide. Ticho. Ne. No takže my zoberieme, to si nastavíme, on sa nám už prebije. Tu je nebude skákať, sa mi zdá. Bugatti? What the fuck? Kurník vedľa. Že my si sa ďal vylezieme preč na bojky. Čakaj, ja chcem na boje. Tu, daj mi moje. Jo, mám. A ideme ich fajtiť! To ma tam zaujíma, čo tam robí. Koľko máme nabilo? Máme 16 zásobníkov. Odstrelili sme už zadnú časť, tak tam skočil dole. No takže nič nevadí. Vyhrali sme, super. No takže my už hráme, vidíte tu, tam je lietadlo, ktoré si môžeme tiež zobrať. Ja si zoberiem teraz Zentorno, lebo Zentorno je fajn. No takže Zentorno je tu. Nie, ja chcem ísť do toho auta. Takže to je Zentorno. Tam je motorka. Ja už
vyjíždím, takže tu je jumping. Poradne rozpeckujem. Bye bye! No takže... No takže ja sa snažím trošku menej rozpeckovať. Čo? Zhrnieme si motorku. Jo. Zentrálno je fajn, ale motorka... Proč sakrane? Hneď ma zabijú. Tak nič. No takže jeden tu štartuje s lietadlom. Neviem, čo tým chce dosiahnuť, ale... To lietadlo vyzerá mega hustie. Žlté lietadlo. Že my sa pozeráme, jak to on vidí momentálne. Takže on čo chce dosiahnuť. On chce, aby ho zostrelili. Ja to už vidím. Takže my sme si momentálne prepli na druhého hráča, keď sa mi dobre zdá. Áno, to je druhý hráč. No, takže prvý sa tu dá čo pokúša robiť. A totálne roztrpané auto, akože vážne. No takže, toto Hennessy vyzerá úplne, ja to volám Hennessy, ja hoci viem, že sa to nevolá Hennessy, ale ono úplne mega huste sa otvárajú dvere. No takže asi náš kamarát dobrý, došantil sa s lietadlom, že tak. Teraz ste mohli vidieť, vy ste to asi nevideli, on vyskočil na tú vec a hneď dvoch shodil, takže on je dobrý hráč, vyzerá byť. Je to 24 level, ja som 30 sa mi zdá. Ale on, pozrite, on tu sa rozbehne, asi bude chcieť, nie, už nebude. Tu sa spomalí, vybehne hore, keď sa mu to podarí, a on zoberie a ho shodí. Bum, vyhrali sme. Akože vážne? Čo? On sa teraz raduje, no takže, vyhrali sme. No takže my už začíname, vidíte, že som teraz za snajpera. Last Team Standing, Sniper vs. Alcal. Takže je to tretie kolo. A keď skončí sa toto kolo, ja vám to už strihnem. Opäť levitujem, to je náhoda, ale to všetci. Teraz nám preplo na pištolky, čo ti? WTF? Nie, akože vážne? Nie, s pištolkami. No, stop. Akože vážne? Čo? Jak odriadil? No ale dá sa to celkom s pištolkami, vám poviem. No, som do jedného napálil trošku viac, než sa patrí. Možno, viem, že ste nevideli ten kill, ale jedného som zabil. Takže jedného som zabil, ako aj teraz ho zabijem ja. Ja ho zabijem. Takže nič z toho asi, ale dosť sme do ňo napálili, vám poviem. Takže ja musím čakať, kým budú pri skokoch a hneď jedného odpálim. Jeden tu tak letel a som tak bum dostrelil. No takže... Viem, že sa rozbieha. A bum, teraz. Aj do toho som trošku napálil. Oni keď sú vo vzduchu, tedy ja ich začnem strieľať a tak to je užitočné. Čo? Čo? Mene o to? No
No takže, ja si pripravím. Prebijem si rýchlo a... No takže, nič. Je tu dôležitá auta. Mega. Ja sa radšej zdekujem tu, zobrám si pár pištolí. To všetko sakra, ne. No takže... Ja sa ospravedlňujem, keď ma nebolo počuť, ale teraz som dal hlas na pomenej. Nie! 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 Takže teraz som ja zomrel a nič. A ja to už ukončím. Takže to bylo preto, to bylo všetko. Lúči sa s vami Matúšek a čave! Sú!